Dobrý deň, volám sa Milan Majtan BSB a skúsenosti sila. Vďaka projektu Pomoc v obchode ti prinášam návod, ako si vytvoriť svoj newsletter, to je elektronický leták. V prvom rade, čo potrebujeme na vytvorenie elektronického letáka, sú adresy, na ktoré budeme posielať. To sú e-mailové adresy. Ja používam systém WordPress, kde si nainštalujem modul MailChimp, ktorý mi poslúži na zber týchto adres. Nastavím si moduly, pridáte nový, dám si MailChimp, nainštalujem, aktivujem. Po aktivácii tohto modulu si následne dám spôsob, akým budem získavať tieto e-maily alebo skôr formy. Mám v tomto programe mám na výber, alebo v utilitke mám na výber viacej. To je pop-up, v strede, na vrchu, na boku, prípadne v slidery. Môžem si vybrať aj viac foriem. Ja som si vybral popover, ktorý je taký najúčinnejší, lebo spĺňa základné požiadavky reklamy, a to je vyrušenie. Teraz si nastavím design. Máme tu platené, neplatené. Samozrejme, že ja som malá firma, takže mne sa oplatí viacej neplatené. Zvolím si, ako sa bude nazývať táto forma. Teraz si nastavím nadpis, opis. Nadpis vlastne, že prečo by som si mal, čo vlastne v tomto pop-upe žiadam. Taký stručný pokec, že hlavne na čo budem. To je dôležité dať užívateľovi dôvod, aby mi dal ten e-mail. Že prípadne, že dostane nejakú malú odmenu, keď nám dá svoj e-mail, na čo to budeme používať a takto, hlavne, že nezneužijeme jeho dôveru. Samozrejme, podľa zákona by sa človek, ktorý nám dá e-mail, môže kedykoľvek odhlásiť z odobelárania newslettera, musíme to mať zapísané. Preto je tam spodu táto dolná správa. Aby sa človek nebál, že mu zbytočne budeme zaspamovať stránku. Ďalej si nastavíme stránku, na ktorej mu poďakujeme. Je to vlastne stránka, ktorú nám zadá e-mail, dá odoslať, aby bolo všetko v poriadku. Tu si nastavíme nadpis, prípadne nejaký text, ktorý sa nám bude zobrazovať. Nastavíme si farby, tlačítka, vďaka ktorému sa podpíše, štýl, aký nám bude vyskakovať toto pop-up okno. Ďalej si vyplníme, môžeme si doplniť nejaké polia, napríklad meno, prípadne iné, aby sme zákazníka neotravovali, prípadne nášho potenciálneho budúceho zákazníka, návštevníka stránky neotravovali, tak stačí nám, aby sme odoberali iba e-mail. Ďalej si nastavíme, ako často sa má naše okno ukazovať. Najlepšie nastaviť si, po akej dlhej dobe strávania na stránke, samozrejme lepšie 30 sekúnd, aby sa nám zákazník začítal, a vtedy príde ten moment vyrušenia. Ináč to proste nemá smysel. Nastavíme si, ako často nám môžu chodiť reporty, že koľko e-mailových adres sme získali, v platenej forme je to niečo podrobnejšie. Nám stačí raz za týždeň. Teraz sa napojíme na konto MailChimp. MailChimp je vlastne služba, ktorá nám spravuje newsletter, čo si ukážeme neskôršie. Samozrejme, že si ho musíme vytvoriť najprv, a to na stránke www.mailchimp.com. Vytvorenie konta je zadarmo. Dáme si vytvoriť konto, zadáme si e-mailovú adresu, klasicky, užívateľské meno, heslo. Toto je samozrejme, že iba testovacia verzia, dokonca ju už ani nepoužívam. Takže kľudne vám môžem prezradiť tieto svoje adresy. Adresy som so všetkým. Takto keď sa prihlásime, dáme si publikovať túto formu.
netreba zabudnúť na jedno, že na jednu stránku v prípade neplatenej verzie môžeme mať použiť iba jednu e-mailovú adresu. Adresu na jednu stránku. V prípade platených verzií, ktoré sú platené mesačne, máme viacej možností, samozrejme, že sa nám otvárajú iné výhody, ale napríklad mne sa stalo, že som kamarátovi nainštaloval tento modul na svoju e-mailovú adresu a proste zapol robotov, takže Google nás nemohli ľudia nájsť. Teraz, aby sme si formu aktivovali, spôsob tak znova vložíme heslo, sa prihlásime do Mailchimpu. A tu vidíme možnosti. Vidíme tuto sú nastavené dve formy. Jedna je vlastne bočný newsletter. Druhá forma, ako vidíme, je pop-up, ktoré sme si ukazovali, ako nastavujeme. Teraz nám zákazník stačí zadať e-mail a prihlási sa na odber noviniek. Adresy už máme zozbierané, tak si môžeme vytvoriť náš prvý newsletter. V prvom rade si v Mailchimpe vytvoríme náš také niečo ako adresár, by som povedal, kde budú všetky naše e-mailové adresy zozbierané. Samozrejme, v prvom rade, čo to je ten list, kde si zadáme základné informácie, ktoré sa nám budú neskôršie zobrazovať v našom letáku. Preto je dôležité toto vyplniť, budú použité na tento účel dosielaného letáku, preto je dôležité, že meno, z akej adresy sa bude odosielať náš newsletter a na ktorú bude možné aj odpovedať, prípadne ak si vytvoríme adresu, na ktorú sa nedá odpovedať. Nie, kto sme, najlepšie osobné meno. Toto nám spôsobí, že newsletter nebude hneď presunutý do spamového koša. Pripomenieme sa ľuďom, že kedy nám dali e-mail, aby neboli nahnevaní. Že kde sme túto e-mailovú adresu získali. Doplníme ostatné informácie, aby sme boli ľahko identifikovateľní, aby sme pôsobili hlavne ako seriózna firma. Zase nastavíme, že kedy, aké informácie nám majú chodiť, kedy nám majú chodiť informácie o našich, že či sa ľudia zapísali, nezapísali, čo je pre nás dôležité, aby sme si ich hneď vyradili z newsletteru, z týchto kontaktov. Teraz si nainštalujeme naše e-mailové adresy. Keďže máme Mailchimp, jednoducho si tieto e-mailové adresy môžeme stiahnuť. A to pre každú formu je iný e-mailový adresár, takže my si dáme subscribers, vyexportujeme si do CSVčka, stiahneme si support CSV, ktorý následne nahráme do služby Mailchimp. Vyplníme tieto kolónky, ktoré vlastne chceme mať v tom našom adresári. Kto pracoval s CSVčkom, tak už vie ako na to. Dáme ďalší, respektíve next. Nastavíme. Vidíme, že import nám vidíme, že všetko máme dobre nastavené. Dáme si import. Tieto adresy sa nám zobrazili. Mailchimp sa nám naimportovali. Samozrejme môžeme pridať ďalšie adresy. Ja som napríklad použil dotazník. Tak chytím, pridám si ďalších odoberateľov, ktorých som získal v dotazníku.
skopírujem si tieto adresy do MailChimpu, respektíve do adresára, z ktorého na ktoré adresy budeme posielať svoj nový newsletter, ktorý si toho vytvoríme. Zapíšem si adresu, meno nemám, kvôli rýchlosti, niekedy to dobre, niekedy nie, je to na každého zvážení, či sa mu oplatí pýtať toto meno a bude očakávať, že mu ho ľudia dajú alebo nie. V prípade človek môže zadať neskôršie svoje meno, aby nebol taký anonymný. Dáme si vytvoriť kampaň, môžeme si vybrať z viacerých druhov kampaní. Ja som svoj samozrejme ten najjednoduchší. Hneď prvý. Vyberieme si formu. Môžeme si samozrejme vyberať z viacerých, či chceme nových zákazníkov, starých, tvoríte nejaké nové adresáre alebo nie. My sme si dali samozrejme to najjednoduchšie, je to náš prvý newsletter. Teraz si doplníme názov kampane. Predmet, ktorý sa bude zobrazovať v e-mailovom klientovi nášho prijímateľa. Samozrejme, že od koho to je. Ako vidíme nášho newslettera. Na výber máme viacero možností. Ja som si zvolil práve túto formu. Samozrejme, že si môžeme túto formu modifikovať, dotvoriť, prispôsobiť nášmu účelu formou poťahni a vlož, prípadne drag and drop. Keď už máme formu vytvorenú, tak si dáme stavať, že či nám naše e-maily skutočne budú odchádzať na niektoré testovacie adresy. Tu vidíme, ako sa e-mail bude zobrazovať nášmu zákazníkovi. Tak to vlastne uvidí človek, ktorému sme poslali náš newsletter. Keď už máme všetko otestované, skontrolované, budeme pokračovať ďalej. MailChimp nám ukáže, čo všetko už máme dobre urobené, respektíve, že kde by sme si mali dať pozor, kde sú nejaké problémy. Napríklad môžeme si nastaviť buď čas, kedy sa mal dostať tento e-mail, tento newsletter, takže si môžeme vytvoriť viacej newsletterov a proste iba nastaviť, kedy sa majú odosielať rôzne newslettery. Alebo môžeme poslať alebo môžeme hneď odoslať tento newsletter zákazníkovi. Ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Beca Milan Majtan BSBA, skúsenosti sila a samozrejme vám pomáha pomoc v obchode.